Čaute, vítam vás tutorial Slovakia a toto je vlastne návod, ako si spraviť jednoduchý program, ktorý vypíše Hello World a je to cez C++, takže stiahnete si dev C++, je to voľne stiahnuteľné, dáte file, new, source file. To sa vám vlastne otvorí. Teraz, keď si chcete hento spraviť, ako prvé musíte napísať toto include tak a do toho iost ream. Po druhé, to isté include, ale do tohto string. Dobre. Dve riadky vynechajte a píšte using, no vlastne môžem to rovno takto dvakrát slačím medzerník using name space std toto potom dve a int mine enter, teraz toto, takto. Teraz napíšete string s, potom s sa rovná dve blbosti, tam napíšete napríklad hello world, hocičo. Teraz napíšete count, tak, raz, dva, s, raz, dva, endl. Toto, systém, sem pause a return 0. Vlastne je to niekedy podobné ako programovanie v Pavne, ak ste už počuli. Teraz by sme vlastne mali mať menší program. Uložíme si ho. Tak klikneme save na plochu, napríklad tutorial. Uložiť. Teraz compile and run. Skompilovať a spustiť. A vypísalo nám Hello World, vítaj svet a pokračujte stisnutím ľubovoľné klávesy, takže hoci čo stlačíte a vypne sa vám. Tak, v ďalšom tutoriáli dám návod na niečo iné. Uvidíte, nechajte sa prekvapiť. Tak, dobre, čaute.